Táto edukačná úloha je zameraná na uvedomovanie si grafickej stránky slova. Dieťa si vyberie z krabičky ľubovoľné 2 až 3 edukačné kartičky. Najskôr si spoločne s dieťaťom pomenujeme ilustráciu na edukačnej kartičke a následne z nej vyvodíme písmeno, ktoré je znázornené pri ilustrácii. Dieťa oboznámime s pojmom písmeno. Písmeno píšeme, je to znak, ktorý vnímame zrakom. Potom dieťa prečíta krátku básničku, ktorá sa nachádza na zadnej strane edukačnej kartičky. Po prečítaní básničky bude úlohou dieťaťa zakrúžkovať básničke iba tie slová, ktoré majú 3 písmená. Cieľom tejto edukačnej úlohy je rozvíjať nácvik očných pohybov pri čítaní, fixáciu textu v riadku, sledovanie slova zrakom v riadku zľava doprava, rozvíjanie čitateľskej gramotnosti, schopnosť rozlišovať hlásky a písmená a uvedomovať si grafickú stránku slova.